Nepochybujeme o tom, že podujatie padlo na úrodnú pôdu, teraz na inú tému. O tom, že dobré medziľudské vzťahy sú nad zlato, sme sa presvedčili i v predchádzajúcich dňoch. V našom meste sa totiž konalo družobné stretnutie s Uherským Brodom, ktoré ešte viac utúžilo cez hraničnú spoluprácu. O tom, že majú mestá Nové Mesto nad Váhom a Uherský Brod dobré vzťahy, svedčí i fakt, že sa intenzívne stretajú na rôznych podujatiach počas celého roka. A akcia, ktorá sa v našom meste konala v prvej polovici septembra, to len potvrdila. Nie len po spoločenských aktivitách sa stretáme, ale stretáme sa určite aj pri rôznych príležitostiach iných. A dnešná príležitosť je taká, ktorá je športová. Je to skvelá príležitosť posunúť tú prezhraničnú spolupráci nejen v té formální stránce věcí, kdy spolupracujeme v různých projektech, ale toto je právě ta další část, která ukazuje tu lidskou stránku přeshraniční spolupráce. Kromě toho, že jsme historicky k sobě měli vždycky velmi blízko, tak toto je vlastně praktická ukázka toho, že to nejsou jenom slova, ale že jsou to činy, že dokážeme strávit příjemný čas, pobavit se, popovídat si, a to si myslím, že je taky další smysl přeshraniční spolupráce. Pohodového športového podujatia sa zúčastnilo niekoľko desiatok ľudí, tak zo slovenskej, ako i českej strany. Okrem toho, že skutočne tie spoločenské akcie sú veľmi dôležité, je dôležité toto stretnutie aj preto, aby sa utužili vzťahy, keďže tá družba funguje už dlhší čas. My sme to dneska ráno spolu s prednostom Mestského úradu rátali a od 91. roku, kedy začala táto tradícia, naozaj je to už úžasný počet rokov. Krásne na tom je to, že to trvá a že sa stretávame. Úžasné je to, že sa vybudovali priateľské vzťahy úprimné. A k tomu dopomáhajú aj takéto stretnutia, ako je dnešný športový deň. Účastníci podujatia bojovali o putovný pohár družobného stretnutia v rôznych športových disciplínach. Je 9 športových disciplín tento rok, tak kolektívne ako individuálne. Z kolektívnych hlavne futbal, futsal. Potom musia preukázať zamestnanci aj zručnosť v hádzaní na kôš, v streľbe a v iných ďalších disciplínach. Je to veľmi plodná a velice zajímavá spolupráce, pretože sa stretávajú nejenom oficiálne časti miest, ale tak, jak vidíte, i běžní pracovníci, kteří spolu vzájemně soupeří ve sportu, ale samozřejmě taky využívají volného času k tomu, aby si vyměnili vzájemně zkušenosti z práce, kterou provádějí. Myslím si, že to je velice užitečné a že to dokazuje opravdu to, že i když se Česká a Slovenská republika oddělily, hranice mezi nimi nezmizely. Na úvod športového dňa mesta diskutovali aj o rozšírení spolupráce, a to nielen medzi úradmi, ale aj základnými školami. Budeme radi, keď aj deti sa zapoja a spoločne by sme to potom zorganizovali, pretože tých športových priestorov máme čím ďalej, tým viac a je to nádherné, keď sa ľudia takto stretajú. Družobné stretnutie Nového Mesta nad Váhom a Uherského Brodu tak ešte viac prehlbilo vzájomné priateľské vzťahy, čo má v dnešnej dobe nevyčísliteľnú hodnotu. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.